Som Zujo. Táto pieseň je pre Milana a Lenku. Lenku známe na TikToku ako Lé. Pamätáš, Lia, keď sme prvýkrát streamovali, bola to noc začiatku novembra 2024. November, prvý stream, nervy, svetla, len my v sieti. Neznámy tvár 113 kilometrov, no v komentoch sme už pri sebe bližšie. Lajky ako mosty, DM ako cesty. Začalo puto, čo sa pomaly splieta. TikTok nás našiel 2 hlasy v noci. Začali sme a história stúpa. Spomínaš, prišiel si na stream, mal si drink, bol si hlasný, kričal si, opil si ma, že ťa beriem ako primata, alebo starú ženu, haha. Bolo to ostré, smiech a nával, pohrdal som tebou a pritom sme sa učili, konflikty v chátoch, slova padajú tvrdé, no stále sme tu spolu v kruhu. TikTok spája, TikTok spieva, TikTok nás drží, hej. Hádky v noci, príliš veľa slova, keď pohár ide dolu, recáme. Keď Milan pije, lietajú vulgarizmy, Lie odpovedá ostrými slovami. Siete sú mosty aj nože, lajky dajú krídla, alebo páky na zrážku. Ľudia preceňujú vzťahy, zabudajú hranice, zrazu bolí aj malá hádka. Pamätajme, TikTok nie je život, len obraz, čo svetlo hádže. Nespájaj to s celým srdcom, chráň svoju hlavu, svoje sny, svoje rána. Milanda, prestaň piť, chráň zdravie. Máš len jedno telo, Lenka, hľadaj radosť v skutkoch, nie v lajkoch. Tam nie je celé nebo. TikTok spája, TikTok spieva, TikTok nás drží, hej, hej. Srdce hovorí si to, nezabudni deň ani noc, nezabudni, hej, hej. Láska sa nevidí, očami cíti sa v srdci, to je priama veta. Nastavte hranice, milujte skutočne, nie cez obraz, čo rýchlo zhasne. Pamätajte, TikTok môže spájať, ale aj deliť, dávajte pozor na cestu. Rastite spolu, učte sa, držte sa pevne, nech vás vietor nerozmeta. Milan, prestaň piť, chráň svoje zdravie, vráť sa k sebe, k rodín. Lenka, hľadaj skutočné šťastie. Rob niečo, čo ti dá pokoj a radosť v srdci. Tuto pieseň rozpievam, poznám teba viac ako Zujo tu stojí. S úsmevom sa vzťahmi, s občasnými radami, zlo spraví, že stávaj TikTok spieva, nech nám dá len to dobre, hej, hej. Hej, ha! Zujo s vami spojený, digitálno svete stále pevne.